Uvedomte si, že keď odignorujeme psychohygienu, sme na najlepšej ceste za vyhorenie. Naučiť sa vedome hospodáriť so svojou energiou a eliminovať jej úniky na vysiľujúce a neproduktívne veci. Uvoľniť svoje myšlienky, eliminovať stres a dosahovať pohodu aj bez ideálnych podmienok. Interaktívnou a zážitkovou formou, cez autodiagnostiku, priamému učeniu technik. Pre všetkých, ktorí túžia žiť vyvážený život a vyhnúť sa psychosomatickým ťažkostiam.